ideme. Sekvencia rozhovor, pani Mária, o 3 štart. Tak čo? Ako sa ti darí? Tak čo? Vytiahnem to von. Stop! Pári, čo to trepe? To, čo mi ukazuje. Ježiši, ženská nešťastná, tam to máte naopak. Tam máte zlú tabulku. To hovorí ten... Ježiši. No, takže poďme ešte raz. Áno. Pani Mária. Áno. Sústreďme sa, áno. Teraz ste Zuzana, ešte sa netrasete. No, tak pozor. O 3, tak. Tak čo? Ako sa ti darí? Dal som sa na chlast. Už 10 rokov som nemal ani jeden hit. Ja som si kúpila tvoje CDčko. Tak to si bola ty? Výborne. Tak, pani Mária, prevlek. Ideme na sekvenciu. No, rýchlo. Tak, ideme na sekvenciu pani Mária ako mama Kami a... Joj, pozor, aby ste si... Joj! Kde mám byť ja? No, Ivinko, ty sa postav za mamu Kami. Ja vám našepkám, keby dačo, nebojte sa. No. Áno, či to všetko v poriadku. Aha, no, tak, poďte. Tak, áno, za ňu, pozor. Do pozícií sa dáme. Áno. Počkajte. Slečnáciu, tabulky. Ili koncentruj sa, no. Pozor! Tiško, to sa musia fakt heci sústrediť, no, tak tiško. To už povedal. Dobre, máš tabulky. Tak čo, vyťahnem to von? Ja som pripravená. Nádherná. Prosím, to si zase domutala moja. To hovorí Gogo. Nie, ty to hovoríš ty. No tak to nepoviem. Ty nádherná, no však sa musíš trošku vžiť do postavy, bo však si herec, nie, no. To jakže nepoviem. No tak to sa nepoviem, nie je škareda, prosím. No dobre. Dobre, Ibi, my sme na čo to boli pripravení, Ibinko. Budeš zase dabovaný, áno. Nebudeš sa dabovať Kramár, toho sme nezohnali. Budeš sa dabovať Dančiak. No tak to mňa Dančák nedabuje. Prečo? No čo som Alf? Tiško, sústreďme sa, lebo nám ujde nič potom. No, daj sa do pozície. Áno. Idi. Nič nehovor, iba otváraj ústa. Áno. Tiško, zvuk. Si nádherná. Tak prestaň a makaj. Tak poďme na to. Tuším, to už bude. Za 3. 1, 2, 3. Prichádza sekvencia priznanie. Áno? Ja tiež pijem, Gogo.
Ale no tak. Páli. Keby tak nemusel tými onými, tak... To irituje. No, tak ešte raz sústredne sa, pani Mária. Áno? Ja tiež pijem, Gogo. A prečo? Modrý. Tak. Ja tiež pijem, Gogo. Graduje to a hudba. Dvaja, aké krásne je piť dvaja, aké zvláštne je mať rád, jediný krát nájsť a mať rád. Dvaja, spája nás, čo iný taja. Mám tu výber kvalitný, značkových vín, fajnový džin, na lodí splín. Hej! Nám svieti tma, nás hrial aj mráz, úsmev už našiel si tvár. Chuť božové, rum na stole, sme krásne závislý pár. Dvaja, si tá správna super čaja. Aké zvláštne je mať rád, jediný krát nájsť a mať rád. Dvaja, daj mi ešte rum do čaja. Mám dnes krídla miesto šia z najkrajších chvíľ, ľahučkých slov, priesvitných snov. Hej, nám svieti tma, nás hrial aj mráz, úsmev už našiel si tvár. Chuť božové, rum na stole, sme krásne nezávislí pár. Krásne.